No čo to tam máte, Maťko, Matuško? Čo to máte za priehradu, mi povedzte. To je taká priehrada, obrovská, ktorú si tu postavili. Takto sa ďabúrajú s blatom. A takú vodu postavíte, že až čo sa stane, Maťko? Až auto nám odnesie. Ďab, ďab, ďab. Ukážeme mamke, jak ste sa tu ďabúrali. No jo. Detský raj. Ďabúrkovanie sa v priehradách. Zakývajte aj mamke, že čau mama. Ukáž, aké máš ruky ja tu. Ukáž ruky. A ešte len bude to kúkať. Ukáž ich. Tak ukáž. Ježiš Kriste, to sú ruky. Ukáž tí ruky. Aj, škoda, že teraz to tá kukučka prestáva kúkať. No, to je, máte paráda, tu sa ďabkáte. Detský raj. To je parádička v takomto. Voňavo, teplúčko. No poďme sa pozrieť. Matuško našiel húsenicu vo vode. No vidím cibeka, taká dažďovka. Počkaj, Maťo, nie je rob, to ty si púk. Počkaj. No super, dosť konec strandy.